Takže zdravím vás, dnes tu máme nové video. No a dnešné video bude také, ako je na tomto kanáli ešte nebolo, pretože budeme si tu testovať zapalovače, ktoré mi prišli prednedávnom z Číny, z AliExpressu. A zistíme vlastne, či sa oplatí takto kúpiť zapalovače a či fungujú a tak ďalej. Ako môžete vidieť, je tu napríklad takýto zapalovač, hej. Hodinky, ktoré si normálne viete nasadiť na ruku, normálne ukazujú čas. A zároveň robia aj oheň, takže to je dosť zaujímavé, že ako môžete mať na ruke nosiť hodinky, ktorými viete robiť oheň. Takže tak, potom tu máme takýto zapalovač, ktorý je zaujímavý tým, je asi najmenej zaujímavý z týchto troch si myslím, ale keď s ním urobíte oheň, tak tieto tu hodiny budú svietiť. To si ukážeme potom hlavne v tme. A potom tu máme tento, to je myslím si, že najzaujímavejší. Kde najprv bude robiť tryskový oheň odtiaľto a potom pôjde klasický oheň tuto z úst. Hej. O chvíľu si otestujeme tieto zapáľovače, ale ešte predtým vám poviem, že ma to stalo okolo tých 20 eur dokopy. Z toho 8 eur ma stalo poštovné, hej, doručenie a nejakých 11 eur zapáľovače cca. V každom prípade je to dosť také, že poštovné ma stalo pomaly viac jak tie zapáľovače, ale tak na druhú stranu prišlo mi to za 12 dní od objednania. Takže tak, a to ešte ani nešlo lietadlom, išlo to vodnou dopravou. Myslím si, že ak potrebujete nejaké zapáľovače proste, tak AliExpress je na to vhodný. Či už často do zbierky, ako tu mám nejaké zapáľovače alebo normálne na odpaľovanie. Tento tu zapáľovač napríklad mám z AliExpressu, mám už nejaké 2-3 roky a dosť často s ním aj odpaľujem. Doteraz som s ním nemal žiadne problémy a stalo asi nejaké 3 eurá. Takže tak ako hovorím, či do zbierky zapáľovača alebo tak na odpaľovanie, myslím si, že tam ich je veľmi veľa. Stačí proste dať do vydávania, že napríklad že bután a máte to tam. Majú tam rôzne úplne za malú cenu zapáľovač, 1300 stupňové, triskové a niekde je dokonca aj poštovné zadarmo alebo za nižšie ceny, ale teď to trvá aj nejaké mesiac, dva, pokiaľ vám to príde. Ako hovorím, ja som sa majú zapáľovačov objednával viackrát a prišli mi aj keď bola pandémia, tesne pred pandémiou som tam aj nejaké objednával a prišli mi asi po 4 mesiacoch alebo 3, ale prišli mi proste. A poďme si tieto zapáľovače už teda otestovať. Máme tu prvý tento zapáľovač, ktorý ste už mohli vidieť, ale teraz si ho aj otestujeme. Ako môžete vidieť, robí takto klasický oheň a ja keď to teraz pustím, tak robí takto oheň. Myslím si, že veľmi zaujímavé. Ľudia, ešte takto, ja som si všimol, že tento zapáľovač som nemal vôbec nastavený na najväčší plameň. Tu si hovoril, že robí taký malý oheň, tak poďme sa na to pozrieť. Chcem skrátke povedať a poprosiť vás, aby ste sa prihlásili na odber môjho YouTube kanálu, pretože mi tým veľmi pomôžete. Chcel by som dosiahnuť 1000 odberateľov tohto roku. Ja vám ďakujem za to. Verím vám to možno, že 2 sekundy a budem vám fakt, že veľmi vďačný. Teraz mi tu niečo prišlo a bola tam takáto výplň, tak si odpálime nejaké tie petardy. Takže máme tu aj odpal v tomto videu a poďme sa pozrieť na tento zapáľovač. Poďme si ho chvíľu vyskúšať aj do tmy a takto keď robím oheň, tak robí klasicky takto oheň a tu aj takto svieti. A poďme sa pozrieť na ten zapáľovač teda teraz v tme. Takže tak. A poďme si aj ten druhý ukázať v tme. Teda ten prvý.
A ešte si otestujeme posledný zapalovač, ale neviem, kde ho mám. Vôbec netuším, kde môže byť. Jaj, však na ruke ho mám, jasné. Takže tak myslím si, že je to zaujímavé, lebo málo kto vie povedať, že má hodinky, ktoré mu robia oheň. Chystám sa v blízkej dobe objednávať nejaké tie ešte ďalšie zapalovače, takže ak by toto video malo úspech a chceli by ste ďalšie, tak určite mi to napíšte a vydal by som ďalšie takéto testovanie alebo unboxing tých zapalovačov. A tu ja už mám že nákupný košík, takže na takéto niečo v budúcnosti možno môžete čakať unboxing, kebyže chcete. A to už bude aj všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo takéto iné nezvyčajné video, zanechajte like, hlavne odber, tým mi pomôžete úplne najviac. A čaute.